Good to be in Košice. Tak som rád v Košiciach, I'm still arriving to Košice. stále ešte prichádzam do Košic, I'm still arriving to Slovakia. stále prichádzam na Slovensko. I gave it a very unfamiliar name. Dal som tomuto semináru také neznáme meno. A name I was looking for many years. A toto meno som hľadal veľa rokov. A name for the inner authority of the soul. Je to meno, pomenovanie tej vnútornej autority v našej duši. And I felt it's too big for me to give it a name. Ale mal som pocit, že to je pre mňa príliš veľké na to, aby ja som to pomenovával. I had to wait until I discovered the name. Musel som čakať, kým som toto meno objavil. And just in the last few months, I discovered the name Kyrios. Práve posledných pár mesiacov som objavil toto meno Kyrios. Ancient Greek word. To je vlastne staroveké grécke slovo. But about 30% of all languages in Europe is Greek. Asi 30% tých európskych jazykov má základ v gréčtine. The other third is Rome, is Latin, and the other third is local. Potom je tam ešte latinčina ako druhá tretina a zvyšok je miestny. So I'll tell you about Kyrios today. Takže dnes vám poviem o tom, čo tým myslím Kyrios. The real topic is cultivating inner authority. A tá skutočná téma sa volá, ako kultivovať tú vnútornú autoritu v nás. Who is the real master of the human soul? To je vlastne skutočným šéfom v duši. There must be one. Musí byť niekto, kto jej šéfuje. Everybody's looking for it. A každý ho hľadá. It feels very real. A zdá sa to také veľmi skutočné. It's not completely there. Ale ono to tam úplne ešte nie je. We're all in search for the real, authentic, autonomous master of the soul. Všetci hľadáme vlastne to skutočné, autentické a autonómne šéfstvo v našej duši. And this is universal. A to je niečo univerzálne. I'm doing this work for about 32 years, 20 countries, 5 continents. Túto prácu robím asi 32 rokov a na 5 kontinentoch som pracoval a neviem koľko krajín som prešiel a je to univerzálne, všade je to takto. I ended up in Slovakia. Prišiel som na Slovensko. Because Slovakia is the future capital of human empathy, I'm sure. Som si istý, že Slovensko je tá budúca krajina empatie. I know you don't know it. Viem, že vy neviete o tom, že je to tu na vlastne ustlané pre empatiu. I came to tell you. Prišiel som vám to povedať. Welcome to Škola Empathie in Slovakia. Že vítajte v škole empatie na Slovensku. And I also want to show you that the search for the inner authority of the soul and the search for true empathy is one and the same. Chcem vám aj tiež ukázať dnes večer, že vlastne hľadanie tej skutočnej autority v duši a zároveň hľadanie empatie, že to je vlastne tá istá cesta, tá istá vec. Everybody knows that empathy is important. Každý vie, že empatia je dôležitá. Everybody knows that inner authority is important. Každý vie, že vnútorná autorita je dôležitá. But it's not fully there. Ale ešte stále tam nie je úplne. Obviously, they're both in the future, but the future is happening now. Čiže zjavne sú oni obe v budúcnosti, aj tá empatia, aj tá vnútorná autorita, ale tá budúcnosť sa deje aj teraz. This is what I do, and this is what I train people to do, to be supporters of the development of the inner authority of the individual. Toto ja vlastne robím a tiež podporujem a dávam tréning ľuďom, ktorí chcú to robiť, že ako môžu podporiť druhých na tej svojej ceste za svojou vlastnou autoritou. Our method is called psychophonetics. I'll tell you something about it later. Naša metóda sa volá psychofonetika, niečo vám o nej poviem neskôr.
but it has some other names. Má aj iné názvy. I want to call it today psychology of freedom. Dneska to chcem nazvať psychológia slobody. I wanted to call it in Slovakia psychology sloboda, but they say to me that the name sloboda was abused here for too many years. Chcel som to tak volať na Slovensku, psychológia slobody, ale keď som prišiel pred nejakým časom, mi hovorili, že to slovo sloboda tu bolo zneužívané. No, nobody believed in the ideal of sloboda in post-communist Europe. Hovorili mi, že v tej postkomunistickej Európe už ľudia neverili celkom na slobodu. But for me it is still psychology sloboda. Ale pre mňa je to stále psychológia slobody. Now, most people suspect that psychotherapists are working on what is a problem with themselves. People assume that psychologists basically have more problems than normal people, and that's why they're dealing with it. Okay. Takže ľudia, niektorí, že vraj dosť je takých ľudí, ktorí verí, že psychoterapeut je vlastne človek, ktorý má sám viac problémov a preto sa zaoberá pomáhaním druhým. I don't have a problem with authority. Ja napríklad nemám problém s tou autoritou. I never had one. S vnútornou autoritou som nikdy nemal problém. I think I was born that way. Myslím, že som sa tak narodil. But my parents helped. Ale moji rodičia mi pomohli. I always felt respected by my mother and my father and my colleagues. My authority is healthy and relaxed. Cítil som sa vždy rešpektovaný mojou mamou, otcom, kolegami. Čiže v oblasti tej vnútornej autority sa cítim taký zdravý a v pohode. So, helping people to find the authority is not my psychotherapy, it is my task in life. Že pomáhať ľuďom, aby hľadali, aby nachádzali svoju vlastnú vnútornú autoritu, to nie je moja terapia, ale je to moje poslanie. And I am very happy to wake up every morning thinking that's what I'm doing today. A veľmi som šťastný každé ráno, keď sa zobudím a myslím na to, že toto budem robiť. Making another step in their own autonomy, authority, authenticity, and inner leadership. Že pomôžem niekomu, aby urobil krok v rozvoji svojej autonómie, autenticity, v tom svojom vlastnom líderstve. That's what I'm doing here. A toto tu robím. That's what we do in Škola Empathy. Toto robíme v škole empatie. It's not a school of psychotherapy. Je to škola psychoterapie. Our profession is to be skilled friends on the threshold. Naša profesia je vlastne, že sme zručným priateľom na prahu. Not every human being is busy developing. Každý človek sa zaoberá svojim rozvojom. Some say 2%, some say 5%. I don't know. Niektorí hovoria, že to sú 2% ľudí, ktorí sa zaoberajú seba rozvojom, niektorí, že 5%, ja neviem. Those who want to stay as they are, who are happy as they are, they don't need me. Tí ľudia, ktorí sú spokojní takí, akí sú, nepotrebujú sa rozvíjať a nepotrebujú mňa. Those who have inside of them the commitment for personal development, we can help them. Ale tí, ktorí majú v sebe taký záväzok a chcú sa rozvíjať, tak my im vieme pomôcť. I don't think we see people with more problems, we see people with more awareness. Ja myslím, že nestretávam ako našich klientov, študentov, tých, čo majú viac problémov, ale myslím si, že sú nimi ľudia, ktorí majú viac uvedomenia. People who want to be normal should go somewhere else. Ľudia, ktorí chcú byť normálni, tak by mali ísť niekam inam. We don't teach people to be normal. Lebo neučíme ľudí, ako majú byť normálni. We don't think normal is very healthy. Nemyslíme si, že normálnosť je veľmi zdravá. We recommend people against it. Porúčame, aby ľudia neboli normálni. Not our ideal to be normal. Nie je to náš ideál, aby boli ľudia normálni. Anybody wants to be normal? Chce tu niekto byť normálny? I think it is quite common to want to be more of oneself. S tým, že je to bežné, že ľudia chcú byť viac sami sebou. People who come to us for therapy
or for counseling, or for teaching, people are performing very well. Ľudia, ktorí za nami chodia, či už ako študenti, klienti, tak oni sú veľmi výkonní v svojom živote. More than normal, sú viac než but they bežní, think they can do better. ale majú pocit, že môžu niečo zlepšiť. These are our people. To sú tí naši ľudia. And these are the people that we can help to become more themselves, more their own healers, their own teachers, and their own leaders. That's what we do here. A takýmto ľuďom vieme pomôcť potom, aby boli viac sami sebe učiteľmi, aj lídrami, aj liečiteľmi. I've been here for 12 years in Slovakia, after many other countries, and I'm happy here. Not only because I'm married here, which I am. Som tu už 12 rokov na Slovensku a som tu šťastný, nielen preto, že som si zobral Slovenku za ženu. I'm one of those foreigners who had a very good idea, which is to marry a Slovak woman. Som jeden z tých zahraničných, ktorí mali dobrý nápad a zobrali si Slovenku za ženu. It's very popular. Veľmi to populárne. I'm not the only one. Ja nie som sám. But I chose Slovakia before I met this woman. Ale Slovensko som si vybral ešte predtým, než som stretol moju ženu. Because I think there's a special future talent here. Myslím, že tu ukrýva taký špeciálny talent. As a general characteristic of Slovak people as I know them, Tak všeobecne sa dá povedať o Slovákoch niečo, tak ako ja ich poznám. in my view, they combine being grounded, being deep, and also being open. That's very rare. Z môjho pohľadu kombinujú Slováci takú hĺbku, takú uzemnenosť, ale tiež s otvorenosťou a to je niečo také zriedkavé. Normally, people who are very grounded are not very open. Bežne ľudia, ktorí sú takí ukotvení, nie sú veľmi otvorení. Normally, people who are very open are not very grounded. Opačne ľudia, ktorí sú veľmi otvorení, nie sú až tak ukotvení. Slovaks combine both, in my experience. Z mojich skúseností Slováci to kombinujú. And that's why I think there's future here. Preto si myslím, že je tu taká budúcnosť. Because this humility, this openness, Je tu taká pokora a otvorenosť, also solidity, ale tiež pevnosť. very grounded people. Čiže za mňa ste takí uzemnení. I'm here teaching methodical empathy. I'm very happy the center of it is in Slovakia. Učím metodickú empatiu a som veľmi rád, že Centrum metodickej empatie je na Slovensku. I think there's a special talent for it amongst the West Slavonic people. Takže vnímam to tak, že západní Slovania majú na to talent. And I think it will be the center of it in the future. A myslím, že tu bude centrum empatie v budúcnosti. Because humanity will have to become empathetic in the future, or else humanity has no future. Pretože podľa mňa sa ľudstvo bude musieť stať empatickým, ináč to neprežijeme. Okay. A new kind of authority is growing in the connection with empathy. Takže nový druh autority rastie v spojitosti s empatiou. We had leaders before, Lídrov sme mali aj predtým, but it's not what you associate with empathy normally. ale nie sú lídri tí, ktorých by sme asociovali s empatiou. And we had people with great empathy before, Mali sme aj takých lídrov asi s empatiou, but you don't associate it with leadership much. ale po všeobecnosti sa to nedá veľmi spojiť, že lídri, myslím politických lídrov a empatia. They say that the Czech people had one king who was both empathetic, wise, and strong. Hovorí sa, že Česi mali jedného kráľa, ktorý bol aj empatický, aj silný. Charles IV. Karla IV. Karla. After him, the university is named Charles University. Aj Karlova univerzita je po ňom pomenovaná. At that point, Prague was the center of the Holy Roman Empire.
tej dobe bola Praha centrum tej Svätej Rímskej ríše. I think it included Bohemia, Moravia, and Slovakia. Myslím, že tam bolo zahrnuté aj Čechy, Morava, aj Slovensko. Well, today it's very difficult to find leaders who are empathetic. Ale dnes je to veľmi ťažké nájsť takých lídrov, ktorí sú empatickí. We have a crisis of leadership in Europe. Máme krízu v líderstve, v tom politickom v Európe. Not as bad as America, but quite bad. Nie sme ešte tak na tom zle ako Amerika, ale celkom dosť zle sme na tom aj my. America is in total crisis about leadership. A v Amerike sú v totálnej kríze, čo sa And lídrov týka. the rest of the world too. Aj zvyšok sveta. But leadership starts inside. Ale líderstvo začína vo vnútri. True leadership starts inside. Skutočné líderstvo začína vo vnútri. Otherwise, it's pretense and it doesn't work. Ak niekto nie je líder v svojom vnútri a chce byť líder navonok, tak to je len predstieranie a nefunguje to. And true leadership starts not by controlling other people, but by being one's own leader. That's where it starts. Čiže to skutočné líderstvo začína seba líderstvom, seba riadením. So until recently, I call it the I, the human I. Das Ich, ja, že. This was the leader. Doteraz som to volal ja, ako vymenoval rôzne, ako sa v rôznych jazykoch povie ja. But I wasn't happy with it. Nebol som s tým spokojný. In Greek, I is ego. V Grécku, grécke ja je ego. That's not a good start. No a to nie je dobrý začiatok. And who can distinguish I from ego? To by mohol rozlišiť ja a ego. I didn't meet anybody who can do this clearly. Nestretol som nikoho, kto by to dokázal jasne. And the I can be so many different things. Ja môže byť tak veľa rôznych vecí. You're different with this friend, with that friend. You're different with your husband. You're different with your wife. You're different with your child. You're different with your boss. You're different with your employee. We have different selves. Máme rôzne vlastne prejavy. S jednou kamarátkou ste taká, s inou kamarátkou taká, alebo k dieťaťu ste iná, k manželovi ste iný. Čiže nazývame to, v angličtine je to ľahko rozlíšiť, lebo on hovorí ja a self, no ale v slovenčine to môžeme volať, dajme tomu, že ja a podosobnosti. The I also have a dark side. Ja má aj temnú stránku. The I can fall. Ja môžu spadnúť. I can rise. Môžu sa pozdvihnúť. The I can identify with dark desires. Ja sa môže identifikovať s nejakými temnými túžbami. It can identify with high ideals. Ale ja sa môže identifikovať aj s vysokými ideálmi. The I is in the soul. Ja je v duši. And the soul is full of whole jungle. A duša je plná džungle. So the I does not define a direction by itself. Čiže ono nedefinuje ten smer samo o sebe. Everybody's got an I. Každý má ja. But that doesn't mean that you can trust them. Ale to neznamená, že mu môže veriť. The I make decisions. Ja robí rozhodnutia. But some of them are awful decisions we regret it later. Niektoré sú ale hrozné rozhodnutia, potom ich ľutujeme. So I was not satisfied calling the inner authority the I. Čiže tú vnútornú autoritu, keď som nazýval ja, nebol som s tým spokojný. I don't think our great political leaders are masters of the soul at all. Tí naši veľkí politickí lídri, nemyslím si, že sú oni tými šéfmi svojej duši. There was a time when to be a leader of people, you had to go through some process to be first a leader of yourself. Boli také časy, keď ste chceli byť lídrom, museli ste prejsť nejakým tréningom, ktorý vám zabezpečil, že ste sa stali lídrom sebe. It was leadership training was required to be a leader. Kedysi na to, aby sa človek stal líder, musel mať tréning v What's the líderstve. leadership training of today? Being a businessman or being a lawyer? What is a training to be a leader of people? Aký tréning majú dnešní lídri, keď chcú
byť lídri, čo vyštudujú právo, alebo ekonómiu, alebo čo. It used to be called initiation. Kedysi sa to volalo iniciácia alebo zasvetenie. Going through threshold. Znamenalo to prechádzať prahom, Facing one's own limitations. čeliť svojim vlastným limitom, Facing one's own little selves. čeliť svojim tým malým podosobnostiam, Becoming the leader of one's own soul. a stať sa tým pádom tým lídrom v tej svojej vlastnej duši. That's called initiation. Tak to sa volá iniciácia. There used to be schools for that in Europe. A v Európe boli také školy iniciácie. They disappeared. A zmizli. You still find them in India, in China, in Tibet, in the Far East, Swami, Yogi. In Africa, we have initiation. Not in Europe. Ešte sú na niektorých miestach, India, Čína, aj v Afrike, spomínal Swami a Yogi a až neviem koho, Yogin, ale v Európe nie sú. I'm South African. Ja som z Južnej Afriky. No one in our country doubted Nelson Mandela would initiate. Nikto v Južnej Afrike nepochyboval o tom, že Nelson Mandela bol zasvetenec. Look who came after him. Ale pozrite sa, kto prišiel po ňom. Absolute opposites. Presný opak. He was a very successful leader, but he failed to create succession. Nelson Mandela bol síce úspešný líder, ale zlyhal v tom, že nevytvoril si ďalších následovníkov. He had a school of initiation, 26 years in prison, as a freedom fighter. He initiated himself in prison. Mandela vlastne mal to školenie v líderstve tým, že 26 rokov strávil vo väzení. Tam prešiel svojou iniciáciou. Not every I is a leader of the soul. Teda, čo tým chcem povedať, že nie každé ja je lídrom vo vlastnej duši. Very often the I is a slave of one's own desires, emotions, hatred, doubt, fear, ambition. Very often the I is a slave of the soul, not a master of the soul. Veľmi často je ja takým otrokom svojej duše, otrokom svojich túžob, svojich emócií, nejakých pochybností, strachov, nenávistí alebo ambícií. The I that is the leader of the soul, that I has got one family, humanity, and one home, the earth, and acting accordingly. To ja, ktoré je šéfom vo vlastnej duši, tak to má vlastne len jednu rodinu a to je ľudstvo a jeden domov a tým domovom je zem. Where are true leaders? Kde sú teda tí naši skutoční lídri? If you know one, tell me. Send me an email later. I'm looking for them. Povedzte mi, keď niekto pozná nejakého skutočného lídra, tak mi pošlite e-mail, lebo ich hľadám. Škola Empathy is leadership training. V škole empatie robíme tréning líderstva. Who is the leader of the soul? I looked for a name for it. I found Kyrios. Vlastne, kto je ten, ktorý vládne svojej duši? Ja som hľadal to pomenovanie a našiel som to, že je to Kyrios. The inner center of the soul that is growing in everyone towards the I of humanity. That's Kyrios. Je to vnútorné centrum v duši, ktoré rastie smerom k tému väčšiemu ja, ktoré je vlastne to ja ľudstva. To je Kyrios. So I met it in a certain interpretation of old Greek scriptures for my country. Takže stretol som to v nejakých interpretáciách. I was born in Israel. Ja som pôvodom z Izraela. And few important books came from my country. I think you heard about them. Pár dôležitých kníh pochádza z Izraela, asi ste o nich počuli. And half of them were written in Hebrew and half of them were written in Greek. Niektoré sú v hebrejčine, niektoré v gréčtine napísané. Old Testament in Hebrew, New Testament in Greek. That's what it is. Starý testament v hebrejčine, nový v gréčtine. And then I found the term Kyrios. A našiel som teda to pomenovanie Kyrios.
It appears in one of the prophets, Isaiah, it appears in the Gospels of St. Luke, St. Mark and St. John. V rôznych častiach Evanjelií sa to nachádza. There was a strange man in the desert called John. Nejaký zvláštny muž bol v púšti, volal sa Ján, Baptizing people in water. ten krstiteľ. Ask him, who are you? A sa ho pýtali, kto si? And people came to him. Ľudia za ním chodili. Are you the prophet? Si prorok? He said, no. Povedal, že nie. Are you the Christ? Si Kristus? He said, no. Povedal, že nie. Who are you? Tak kto si? He said, I'm a messenger. Ja som posol. A voice crying in the wilderness, making the ways straight for Kyrios. Ten hlas v tej nejakej divočine, ktorý robí priestor, robí cestu pre Kyria. He said, I'm just preparing you for something greater that is coming. On povedal, že ja vás len pripravujem na niečo väčšie, čo sa chystá. But he didn't call it Christ. On to nenazval Yeah, he Kristus. baptized Jesus and he became Christ. Áno, sa pokrstil Ježiša a stal sa z neho Kristus. But I'm interested in him. Ale mňa zaujímal tento Ján. Because the interpretation that caught me is that he was preparing people to create in themselves the leader of the soul, not from outside. Lebo on vlastne, tak to interpretujem, že on pripravoval ľudí na niečo, aby ten líder prišiel z ich vnútra, nie zvonku. I am a voice crying in the wilderness, make the way straight for Kyrios. Tak to je citát, ja to tak veľmi zľahka prekladám, že som ten hlas volajúci v divočine, ktorý robí priestor pre Kyria. What is this wilderness? Čo je tá divočina? What's the point crying in the wilderness? Nobody's hearing you. Jaký zmysel má plakať či volať v divočine, keď nikto vás nepočuje? Who is this Kyrios? Čo je to Kyrios? This interpretation says the wilderness is a human soul. Tak podľa tejto interpretácie tá divočina to je vlastne ľudská duša. We used to be in connection with the spiritual world. Kedy si sme boli napojení na duchovný svet, We lost it. prišli sme o to, We're in the wilderness. sme v divočine And another connection to the spirit is coming from inside. a nové napojenie na toho ducha prichádza zvnútra. And that's the new I. We call it sometimes Novaya. A to je to nové ja, ktoré niekedy voláme nová ja, lebo Juda nevie, ako sa to povie po slovensku. End of process here in this room, when people feel they breathe differently, they're more present than before, they achieve the wish, we say Novaya. Takže Juda to volá nová ja, ale je to asi nové ja. Tak keď ľudia prejdú si nejakým procesom, že čelia vlastne tej svojej vnútornej divočine, a sú takí vydýchnú si, cítia sa ako taký kapitán svojej lode a to voláme nové ja. So, translating of Kyrios to Slavonic, Novaya. No, it's nové ja. Nove? Mhm. Novaya. Not Novaya, Novaya. Čiže nie je to obyčajné ja, ale nové. And if you have Novaya today, it'll be still more Nove tomorrow. A keď máte dnes nové ja, tak zajtra bude tiež nové. And it comes from inside, not from outside. A prichádza zvnútra, nie zvonku. From the inside of Ya comes Nove Ya. Takže zvnútra ja prichádza ešte nové ja. And that's the authority. A to je tá autorita. So nobody can give it here. Nikto vám to nevie dať. You can follow whoever you like. It doesn't come from following. Môžete hoci koho chcete nasledovať, ale to nové ja nepríde s tým, že budete niekoho nasledovať. Being leader means you follow nobody. Takže to líderstvo znamená práve, že nenasledujete nikoho. But most people don't trust it, so they look for somebody to follow. Väčšina ľudí nedôveruje svojmu ja, takže hľadajú vonku, koho by mohli nasledovať. But they will be disappointed. Ale budú sklamaní.
because it doesn't come from outside anymore. Lebo už sa to nedá nájsť vonku. Leadership from outside doesn't happen anymore, not really. Už to líderstvo zvonku nefunguje. Control from outside, yes, but not leadership. Kontrolovaní môžeme byť zvonku, ale líderstvo sa nedá zvonku There získať. used to be a time when good leaders came from outside, it's over. Kedy si boli časy, keď dobrí lídri prichádzali zvonku, Sorry, už je to minulosť. they closed the department. Už to zatvorili, toto oddelenie. People are knocking on the door. A ľudia klopú na dvere. There's many volunteers who want to control you. Je veľa dobrovoľníkov, ktorí by vás radi kontrolovali alebo mali nad vami kontrolu. It's very popular to be a leader of somebody else. Je to populárne byť lídrom druhých ľudí, But they're selling something they haven't got. ale oni keby predávali niečo, čo nemajú. I don't become that for anybody. Ja sa nechcem stať lídrom pre nikoho iného. I did it a little bit when I was a teenage. I became bored at age 15. I'm not doing it since age 15. Trošku som sa to snažil, keď som mal 15 rokov, lebo som sa nudil, ale odvtedy som si povedal, že už nikdy. They looked at me as the leader at age 15 and I thought, I'm bored, not interested. A tak opačne bolo, že niekto sa na ňoho díval ako na lídra a jemu sa to zdalo nudné, že ho to nezaujalo, tak povedal, že už nie. I started a new magazine at age 16. Mal 16 rokov, som začal nejaký časopis asi vydávať. We call it Bali. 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 It's on this island. In Hebrew, Bali means I feel like. That's what it means. Volal sa ten časopis sa volal, že toto sa mi chce, alebo tak sa mi to chce. Age 15, I said to myself, I will follow nobody and nobody will follow me. V 15 som si povedal, ja nebudem nasledovať nikoho a nikto nebude nasledovať mňa. Many things changed since then, but that did not change. Veľa vecí sa odvtedy zmenilo, ale toto sa nezmenilo. So this is a statement. Že toto je taký výrok. Who are you? To ste. I am a voice crying in the wilderness, making the way straight for Kyrios. A teda toho Jána, keď sa pýtali, že kto si, tak povedal, že som ten hlas volajúci v divočine, ktorý robí priestor, robí cestu pre Kyrios. I found the original in Greek. Našiel som aj originál v gréčtine. Great discovery for me. Veľký objav pre mňa. I'll read it to you in Greek, Teraz po grécky word for word. vám to prečítam. I'm not sure about the pronunciation. Neviem to vyslovovať. Ego phone buntus ente remus iunate ten hudon Kyrios. I am a voice crying in the wilderness, make straight the way of Kyrios. Zopakoval a ospravedlňujem sa za ten, že neviem ten citát, ale niečo ako ja som ten hlas volajúci v divočine a robím ten priestor, cestu pre Kyrios. Kyrios is the master. Kyrios je ten šéf. In this context, master of the soul. V tomto kontexte ten šéf duše. Well, I explained the name now. What does it mean? Takže teraz som povedal, čo znamená to pomenovanie. It means that if you are frustrated in your life and you feel that you want to be the authority and you are sick and tired other people tell you what to do, it's not a psychotherapeutic problem, it's evolution, it is healthy. Znamená to, že ak ste v svojom živote frustrovaní a už vás nebaví, že vám iní hovoria, čo máte a nemáte robiť, že to nie je problém terapeutický, ale že to je proste evolúcia, vývoj vlastne, ktorým prechádzate. You look at child development, Sa pozrite na rozvoj, na vývin dieťaťa. they expect authority of parents up to a certain age. Deti vlastne očakávajú od rodičov, že tí rodičia budú ich autoritou. They know they need guidance. Deti vedia, že potrebujú, aby ich niekto viedol. They know that good parents would help them to be ready for life. Vedia, že dobrý rodič pomôže deťom, aby mali dobrý život. So they're playing life
are practicing life under guidance. Takže deti vlastne len si tak trénujú život, ale sú pod dohľadom rodičov. And basically they do what we tell them and they don't have a choice in the matter. And good parents listen to them, but still guide them. Čiže oni nemajú veľmi na výber deti, hej, že počúvajú rodičov, musia počúvať rodičov a dobrí rodičia počúvajú aj tie deti, ale vedú ich v súlade s tým, čo potrebujú. Come age 15, it doesn't work very well. Ale už v 15-ke už to nefunguje. Come age 16 and you still try to tell them what to do, you start a war. Keď majú 16 a stále sa snažíte ich viesť a hovoriť deťom, čo majú robiť, už to začínate vojnu. You try to be authority at age 17, you start a rebellion. A keď chcete byť autoritou pre svoje dieťa, ktoré má 17, tak určite začne rebelovať. You try to do it to your child age 18, you're at war. A v 18-ke to už neskúšajte, to naozaj bude vojna. Because they're developing curious. Lebo tie deti, tí tínedžeri, dospievajúci vyvíjajú kyrios. They're developing their own independence and you expect it of them. You want them to be independent. Rozvíjajú si svoju vlastnú nezávislosť a my to od nich aj očakávame a chceme, aby boli nezávislé. But sometimes parents don't know when to let go. Ale niekedy rodičia nevedia, kedy majú tie deti pustiť. Sometimes they're treating the children as little children even 30 years later. Niekedy sa správajú k svojim deťom, ako by boli malé a pritom to je až 30 rokov neskôr. Constant war. Čiže je to taká neustála vojna. Adults want to be independent, Dospelí ľudia chcú byť nezávislí. but from a certain point of view, they're still children. Ale z nejakého uhla pohľadu aj dospelí sú stále deťmi. Who feel completely ready for life at age 21. To sa cíti úplne pripravený na život, keď má 21. Biologically, you're a man and a woman from age 15. Biologicky už od 15 ste muž či žena. But spiritually, in authority, it only starting at age 21. Ale čo sa vnútornej autority týka, tak to začína až okolo 21. So people go through the whole cycle and die, but humanity is still 15 to 18. Humanity as a whole is not adult yet. Čiže ľudia dozrievajú, dospievajú, potom až umierajú, čiže prejdú cez celý ten cyklus, ale ľudstvo ako také, ľudstvo ako celok ešte nedospelo, sme niekde vo veku 15 až 18. If you compare society in general to child development, I don't know, what do you think? Where are we in Slovakia? What age are we collectively? Keď by ste porovnali našu spoločnosť napríklad na Slovensku ako celok, že ku akému veku by ste ju porovnali, on hovorí 15 až 18, ale môžete mať aj iný názor. What do you say? Čo by ste povedali? How old are we? Aký sme starí ako spoločnosť? In terms of, in comparison to normal biography. Keď to porovnáte s vývinom dieťaťa, hej? No, give it an age. Povedzte nejaký. How old is humanity on average now? Ľudstvo, aký sme starí podľa vás? V jakom veku sa nachádzame? Childhood, pubescence, adolescence, young adulthood, mature adulthood. Where are we? Kde sme deti, alebo sme puberťáci, alebo dospievajúci, alebo už sme mladí dospelí, alebo zrelí dospelí. Come on, give it an age. Povedzte. What would you say? How old are we? Podľa mňa puberťáci. Puberťáci. Puberty. Puberťáci, puberty. I think she has perspective. A myslím si, že naša hostka Rozika má perspektívu, lebo už bude mať 80 rokov za chvíľu. I think it's realistic. Myslím, že to je celkom realistický pohľad. Expecting more is just a recipe for disappointment. Ak očakávate viac od ľudstva, tak je to recept na sklamanie. Some are 18, maybe. Možno už sú aj takí ľudia, ktorí sa dá povedať, že už možno majú aj 18. But I agree with the lady. Ale súhlasím s našou hostkou. Most of us are 15 to 18. Myslím, že väčšina z nás má niečo medzi 15 až 18. You disagree? Niekto nesúhlasí? You're welcome to disagree. Môžete nesúhlasiť. Think about it.
Tak len premyšľajte o tom. In Europe, I say 15 to 18. Myslím, že v Európe sme tak od 15, Collectively. kolektívne sme od 15 do 18. In America, 12. V Amerike 12, Maximum 12. maximálne, Collectively. kolektívne. I'm serious. I'm not judgmental about it. Look, Nikoho neodsudzujem, to myslím vážne, že na vývinovo, hej, sme tam. they need a lot of help. V Amerike asi veľa pomoci im treba. So we want to be independent adult as humanity. Čiže ako ľudstvo chceme byť taký nezávislý dospelý, hej? What does it mean? Čo to znamená? It means moving from being a product of creation and a consumer of creation to be a colleague of creation. That's what it means to me. Pre mňa to znamená, že sa pohnúť z pozície, že ja som nejaký produkt stvorenia alebo konzument stvorenia, k tomu, že byť kolegom toho stvorenia. How many people would qualify for that? Koľko ľudí by sa na toto kvalifikovalo? Most of our political leaders will not qualify. Väčšina politických lídrov by sa nekvalifikovala. We've got awful selection criteria for politicians. Máme hrozné výberové kritériá na politikov. If reindeers, wolves, and bear would have the same criteria for leadership as we do, there would not exist reindeers, bear, and wolf long time ago. Pravda. Keby tí jelene, vlci a medveď mali také isté výberové kritériá na lídrov, tak už by neexistovali. So judging it is not helpful. Že odsudzovať to nie je veľmi nápomocné. You cannot judge an adolescent, pubescent for not being an adult. It's not helpful. Nepomôže vám, keď budete nejakého adolescenta alebo pubertiaka odsudzovať za to, že nie je dospelý. Accepting a leader from outside doesn't work anymore. Prijať tých lídrov zvonku už nefunguje. So what have we got left? Tak čo nám ostáva? I think we have friendship, Myslím, že máme priateľstvo. true friendship. Skutočné priateľstvo. We all want to be independent. Všetci chceme byť nezávislí. We don't have great role models. Nemáme veľké vzory. We don't have anything to follow. Nemáme, čo by sme nasledovali, But we do share this desire, ale zároveň zdieľame túto túžbu. and we can help each other. Vieme si jeden druhému pomáhať. But it requires knowing each other, understanding each other, listening to each other. It requires methodical empathy. Ale zahrňa to aj spoznať jeden druhého, pochopiť jeden druhého a teda na to treba metodickú empatiu. Because today, at this point in human evolution, Kyrios does not come from outside anymore. Lebo v tomto bode evolúcie už Kyrios neprichádza zvonku. It doesn't work anymore. Už to nefunguje. It has to come from inside. A musí to prísť znútra. Like there's a wonderful word in ancient Greek, which we are all using, not even knowing it's from ancient Greek. A je také skvelé slovo, ktoré využívame všetci, ani nevieme, že je zo starovekej gréčtiny. Autos. Auto. In Greek, it means himself, herself, itself, self. Ako, no viete, keď máte auto, niečo, hej, sa. It Neviem to means preložiť. from inside out. Znamená to zvnútra von. Look where it is. Pozrite sa, kde to je. Authenticity, Autenticita, autonomy, autonómia, auto. auto. What is auto? Why do we call it auto? Čo auto je auto? Because we took the horses in and it's still moving without horses because the horses are in. That's why it is automobile. Automobil, hej, že kone sme dali tu dnu a sa to hýbe. Automatic, Že samo, ako, hej, automatické. moving by itself. Hýbe sa samo. And author, the one who wrote the book, Autor je ten, kto napísal knihu. and authority. Autorita. Autorita come from the same autos. Čiže tam je základ toho slova auto. It comes from inside. Prichádza zvnútra. I feel I spend my life
with Slovak women for the last 12 years who want to be independent. Mne sa zdá, že posledných 12 rokov, čo som na Slovensku, tak trávim svoj čas so ženami, ktoré chcú byť nezávislé. More than men, much more than men. Oveľa viac ako muži. We are lucky if we've got 2 men in a group of 15. We are very lucky. Oslavujeme, keď v skupine 15 žien sú 2 muži. Because men still have the illusion that they've got the authority. Muži majú stále taký pocit alebo ilúziu, že majú ešte stále autoritu. They don't. Nemajú. It's just tradition. Je len tradícia. Women know they don't have the authority. Ženy vedia, že muži už nemajú autoritu. So they work for it. Who works for it? The women. Takže ženy sa snažia získať And the future of humanity depends on it because look at the authority of men. Where does this go? a budúcnosť ľudstva záleží na tom, či ženy budú úspešné v tom nachádzaní svojej autority, pretože pozrite sa, kam tá mužská autorita nás vedie. I spent 4 days watching a baby in this room. 4 dní som tu bol v tejto miestnosti a mali sme tu seminár a s babetkom jedným. Prišlo aj babetko. 4 days seminar for the foundation here. And one of them is how many years? How many months old? 10 months old is one of the members of the group. He always comes with his mama because he likes his mama. Teda máme skupinku v základnom ročníku školy empatie a jeden z členov je 10-mesačný Marko a chodí s mamou, lebo ju má rád. He's the only student who bring his mama with him. Je jediný študent, ktorý si nosí mamu. Because he likes to have a portable bar with him wherever he likes to drink a lot. Rád pije, tak si nosí mamu, lebo je to prenosný bar. But he's completely a member of the group. I observed him for 4 days. 4 dní som ho pozoroval. He is exploring all the time. On neustále skúma. He is discovering new things all the time. Nové veci objavuje neustále. He's sensing everything. Všetko vníma. He discovered everything. Všetko objavuje. You look at the world like this. Pozerá sa na svet tak It's so open. s otvorenými očami. It's very confident. Je veľmi sebavedomý. Everybody is his mother, everybody is his father. Každý je pre ňo mama aj otec. But he's going back to the bar. Ale ten bar ten je len jeden. He's busy eating a lot of the time. Veľa času trávi jedlom. Drinking, really. Teda pije. And he's trying to stand up. Snaží sa postaviť. And he's trying to speak. Aj hovoriť. And he's trying to make voices. A robí všelijaké hlasy. And he's meeting people all the time, very curious. Veľmi je zvedavý a stretáva sa s ľuďmi. And some of the members of the group he adopted as second, third, fourth mother already. Niektoré členky skupiny si adoptoval ako druhú, tretiu a štvrtú mamu. He even tolerates me from time to time. A Jehudu sem tam toleruje. Yeah, developing a relationship. Tak si rozvíjame vzťah medzi nami. Well, I love having babies here because it makes everything so real. Veľmi som rád, keď tu máme aj malé deti, lebo veľmi to pomáha urobiť našu prácu skutočnejšou. He's not a small human being. On nie je malý človek. Just his body is small. Iba telo má malé. He doesn't think he's small. On si nemyslí, že je malý. I think it's your room. On si myslí, že to je jeho miesto. Like anybody else. Tak jak aj iný. This doesn't stop. A toto neprestane. It's like a metaphor for Kyrios. To je ako taká metafora pre Kyrios. The body stopped growing, Telo prestane rásť and some people stop growing. a niektorí ľudia prestanú rásť s telom. I met so many women here who are so disappointed in the marriage because they keep growing and the men stopped. Veľmi veľa žien som stretol tu na Slovensku, ktoré sú veľmi sklamané, lebo oni sa rozvíjajú, ale ten muž nie. I don't know what to do about it. Neviem, čo s tým robiť. It's a tragedy. Je to tragédia. Women on the whole want to keep growing and men want to have another beer. I mean, this is just normal. Je to fakt tragédia, lebo ženy sa chcú rozvíjať a muž chce tak možno si dať ďalšie pivo. I'm not anti-man, I'm a man myself.
Nie som proti mužom, však som ja sám muž. I love to work with men. Milujem prácu s mužmi. I enjoy my men student, my men client very much. Veľmi si užívam, keď máme študentov alebo klientov mužov. But it's about 10% maximum of the number of women who want to grow. Ale je to tak možno v pomere maximálne 10% z ľudí, ktorí sa chcú rozvíjať, tak 10% je mužov. Marco is a little man. Marko, ten náš chlapček je malý muž. And he never stopped growing. A on neprestáva rásť. And he's developing in authority. Rozvíja svoju autoritu. And he learns what he can do, what he cannot do. Sometimes he cries because he's falling down, rising up. Never stop developing. Neprestáva sa rozvíjať. Rozvíja si to, čo môže, čo nemôže. Niekedy spadne, plače, postaví sa, ide ďalej. We don't have to grow all too fast. Musíme rýchlo zostarnúť. Marco is inspiring everybody here. Marko, ten inšpiruje každého. We had other babies here before. Aj iné babetka, čo sme tu mali. So he practiced all the time. Takže on trénuje neustále His own independence. svoju vlastnú nezávislosť. And he's already starting to stand, starting to speak, and starting to be upright. A on už teraz sa učí spriamiť sa, postaviť sa, a hovoriť, ja neviem, kráčať. Nobody can teach him how to do that. Nikto ho nevie naučiť, ako to má Did you try robiť. to teach a baby how to stand up? Skúšali si naučiť dieťa, ako sa postaviť? You can't. To sa nedá. You have the wrong role model for them. Nie ste pre nich vzor. No, they have to find it inside. Musia vnútri nájsť, ako to spraviť, aby sa postavili. Same with thinking, same with speaking. To isté sa týka aj myslenia, aj rozprávania. What is the ongoing development of the eye? Aké je vlastne aký je neustály rozvoj toho ja? It wants to grow. Ja chce rásť. We don't want to stay pubescent forever. Nechceme ostať po puberte na veky. We want to stay big babies forever. Nechceme ostať veľkými bábetkami na veky. Every married woman who come here, I ask her how many children she has. Keď tu máme nejakú ženu, ktorá má deti a je vydatá, tak sa jej pýtam, koľko má detí. If she's married, Ak má aj muža, she say two. povie napríklad, že And two children. dve deti mám, I say three. tak ja vravím tri. Then she gets it. To mi to dojde. If she's married, she's got three. Ak má muža, tak má 3 deti. If she says 3 children, I say 4. Alebo má 3 deti, ja poviem 4. You go home and you know you got 4 because men behave like babies. Často sa muži správajú ako babetky. What to do? Čo s tým? They will grow up. Ale vyrastú. Sooner or later. Skôr či neskôr. Don't give up on us. Nevstávajte to s nami. How do we know that a human being is growing? Ako vieme, že človek rastie? Babies, they stand, they talk, they move, they function, they play. How do we know that adult is growing? Na deťoch to vidíte, ako rastú, aj fyzicky, ale ako vieme, že dospelý človek rastie? I identified 7 activities of the eye in the soul that develop the eye in the soul. Ja som identifikoval 7 aktivít ja v duši, ktoré vlastne to ja vykonáva. 7 symptoms of Kyrios. Môžeme to nazvať aj 7 symptómov Kyrios. And then there's number 8, To je tu ešte číslo 8. which is acting, action. To je akcia. But people act anyway, but not out of Kyrios. Ľudia robia všelijaké veci, ale nie vždy je to z toho Kyrios. 7 steps are necessary for your action to express the inner authority and not just following somebody. Aby vaše činy vyjadrovali váš Kyrios, tak 7 aktivít je tam potrebných. Number 1, acknowledge what is going on. Prvý bod je uznať, čo sa tam deje. Just stop and acknowledge what is going on.
zastaviť sa a uznať, čo sa deje. Most people don't do that. Väčšina ľudí toto nerobí. We live to stop and acknowledge what's going on, inside and outside. That's number one. My žijeme všelijako, ale nie každý sa zastaví a uzná, čo sa deje v jeho vnútri, čo sa deje navonok. Number two, explore. Dvojka je skúmať, What's really going on? čo sa tam naozaj deje. If you only explore it outside, you become a scientist. Keby ste skúmali len vonkajší svet, tak je z vás vedec. If you only explore it inside, you become an artist or an introvert. Alebo keby ste skúmali len vnútro, tak stanete buď umelcom alebo introvertom. But if you explore both, Ak skúmate aj jedno, aj druhé, you in the world in you, then you are discovering new things all the time, like Marco. skúmate svet, a svet vo vás, svet vonku, tak vtedy ste ten, kto skúma, ako náš Marko. How does Marco discover his inner world? Ako Marko skúma svoj vnútorný svet? I didn't see him sitting like this and doing Eastern meditation. Nesedí takto a že by meditoval. Did you see him doing that? Nie, ja som He is nevidela. exploring himself in the world. On sám seba skúma vo svete. That's number two, explore. Čiže dvojka je skúmanie. Curiosity, A taká zvedavosť. interest Záujem. in yourself and in the world. Sami v sebe a vo svete. And in yourself in the world and the world in you. A záujem o seba vo svete a o ten svet vo vás. Don't just behave, but explore. Nie je to len o tom, že sa nejako chovať, ale skúmať. And then experience. Potom skúsenosť. Let the experience speak to you. Dovolte skúsenosti, aby k vám prehovorila. Everybody has pain and suffering and joy and happiness. Každý má nejakú bolesť, utrpenie, radosť, potešenie. But not everybody really listen to the experience. Nie každý ale skutočne načúva vlastnej skúsenosti, vlastnému prežívaniu. Those who do, they can create something new. Tí ľudia, ktorí to robia, tak môžu vytvoriť niečo nové. I'm listening to a lot of classical music Ja počúvam veľa klasickej hudby every day. každý deň. And I'm listening to the inner life of these composers. Vlastne počúvam ten vnútorný život tých skladateľov And I can see what a deep experience it's coming from. a dokážem vidieť, že z akej hlbokej skúsenosti tie skladby vznikali. And when it doesn't come from deep experience, I'm not interested. Ak nevznikli z hlbokej skúsenosti, tak ma ani nezaujímajú. My heroes are Beethoven, Mozart, and Schubert, and Bach, and others who come from deep places. Tak moji hrdinovia sú Beethoven, Mozart, Bach, Schubert, ktorí prichádzajú z tej hlbokej skúsenosti. Smetana, Dvořák. Aj Smetana, aj Dvořák. They come from, everybody knows Vltava, but look what Smetana did with Vltava. Každý pozná Vltavu, ale pozrite sa, čo Smetana z ňou He spravil. experienced it so deeply, he could write a whole symphony out of it. Tak hlboko ju zažil, že mohol napísať celú symfóniu. Experience. To je teda zažívanie, skúsenosť. Number 4, taking responsibility. Štvorka je preberať zodpovednosť. This is mine. This is yours. Aha, že to je moje. Prebrať zodpovednosť za to svoje. Hej? I cannot take responsibility for the whole world, but I can take responsibility for a little part of the world, which is me. Nemôžem prevziať zodpovednosť za celý svet, ale za malú časť sveta, ktorou som ja, môžem prevziať. And only what you take responsibility for, you can change. A iba za to, za čo preberiete zodpovednosť, iba to dokážete zmeniť. Look how much time and energy people spend trying to change somebody else. Pozrite sa, koľko času a energie ľudia investujú do toho, že chcú meniť druhých ľudí. How many hours did you spend trying to change your mama? Koľko hodín ste investovali do toho, že ste sa snažili zmeniť svoju mamu?
Any success? Mal niekto úspech? How many times did you spend hoping to change? Yeah, some people success. Trying to change your papa. Alebo otca, že ste chceli zmeniť. How many people? These some stories of success. I'm glad to see. Vidím, máme tu v miestnosti jeden úspešný príbeh, že sa to podarilo. How many of you spend a lot of time trying to change your husband? Koľko z vás ste sa pokúšali zmeniť manžela? And your wives? Alebo manželku. And the real total failure. How many of you tried to change your mother-in-law? Alebo kto sa pokúšal meniť svoju svokru? Any success? Niekto uspel? Even you don't volunteer. So trying to change other people is a losing game. Že meniť druhých ľudí sa nedá. But changing yourself, Ale meniť seba, there's a chance. to môžete. We don't do any change strategy here unless people tell us what is the direction. Keď tu na škole empatie niekomu pomáhame zmeniť sa, tak to nerobíme, kým nám nedá svoj smer. So you have to own something to say that's mine, and then you can change it. Čiže No before. iba keď si človek privlastní zodpovednosť za seba, môže potom sa až meniť. Number 5, you give it meaning. Vy tomu dávate význam, to je 5. Meaning is not automatic. Význam nie je automatický. Two people's similar life, same experience, and one give it this meaning and one give it the other meaning. Môžu byť dvaja ľudia, majú rovnakú skúsenosť, ale jeden tomu dá taký význam a iný tomu dá úplne iný význam. Look at aging. Keď sa pozriete na starnutie, We all age. všetci starneme, It's a blessing. May you live a long life. It means to age, yes? to je požehnaním, že nech žiješ dlho, ako nech máš dlhý život. But look at the different meaning that people give to their own aging process. Ale pozrite sa, aký iný význam dávajú rôzni ľudia tomu procesu starnutia. That's where you see Kyrios. Tam vidíte Kyrios. What people give meaning to their life. Že aký význam ľudia dávajú svojmu životu. And then you can evaluate it. A potom to môžete vyhodnocovať. Then you can apply your values, your morality, only when you give it the meaning. Iba keď vy tomu dáte význam, tak môžete dávať tomu svoje hodnoty. Number 6 is, in this count, is to evaluate, 6 je to hodnotiť. to judge. Čiže posúdiť. Good, bad, healthy, unhealthy, Že je to dobré alebo zlé, zdravé, nezdravé. Hej? right, wrong, Správne, nesprávne. true, false. Čiže 5 dáva zmysel, 6 posudzuje. We do it anyway, we judge all the time. Posudzujeme neustále, But normally before we take responsibility. ale zvyčajne posudzujeme predtým, než by sme prevzali zodpovednosť. So when you take responsibility for your part of what's going on, you don't develop negativity. You apply your value. You apply your morality to you, not to anybody else. Applying your morality to other people is judgment. You apply your morality to yourself. Takže aplikujete tú morálku, tie vaše hodnoty sebe, lebo najprv preberiete zodpovednosť za tú svoju časť, potom dáte tomu význam a viete to ohodnotiť. Number 7, you make a choice about it. Vy robíte voľby. You cannot make a choice about everything, but about your part. Nemôžete si voliť hocičo, ale za seba si môžete robiť svoje voľby. And you take responsibility for it. A prevziať za nich zodpovednosť. Then you can learn. A potom sa z toho môžete učiť. These are the 7 activities of the I in the soul, and that's how it becomes Kyrios. Toto je 7 aktivít ja v duši a tak sa z toho ja stáva Kyrios, keď toto robí. And then you act Potom konáte, out of the inner authority, not out of pressures. potom konáte z tej vnútornej autority, nie z tých tlakov. These are a phenomenon of
Kyrios in the soul. Też to jest ten fenomén Kyrios w duši. The I does it, Robi to ja, but the I as Kyrios, not the I as bastard. robi to ja ako Kyrios, nie ja ako, nie wiem, czy to Not the I as consumer of life, Tak, nie ja ako konsument života, but the I as creator of life. ja ako ten twórca života. Creating something in the world out of creating something in you. Vytvárame niečo vo svete z toho, že vytvárame niečo v sebe. That's what we call leadership. Toto nazývame líderstvo. And that's what used to be called initiation. Kedy si to volali iniciácia, So we teach initiation. takže to tu učíme. Without leading it like a guru. Nie tak, že by tu bol nejaký guru, ktorý to People- vedie. Like people teaching in this college are people who are doing it for themselves. Ľudia, ktorí tu učia, sú ľudia, ktorí to robia aj pre seba And applying it to what they do and to their relationship and to themselves. a aplikujú to pre seba, pre svoje vzťahy. So we are teaching people to be professional selves instead of being amateur, primitive, dilettante selves. Takže učíme ľudí, ako byť profesionálom, samým sebou, a nie nejakým amatérom alebo diletantom. Working towards the mastery of the soul is Kyrios, is leadership, and it is initiation. Takže práca na tom, stať sa svojim vlastným šéfom svojej duše, tak to je vlastne iniciácia, to je, It's not luxury good. to nie je nejaký luxusný tovar. It can affect your health straight away. Môže to ovplyvniť vaše zdravie i hneď. It can change the style of your aging process drastically. Môže to zmeniť štýl, ako starnete. It can change your relationship and give it a chance. Môže to zmeniť vaše vzťahy, It can change your parenthood drastically. aj rodičovstvo, And it can change whatever you're involved in alebo čokoľvek robíte. because it can inspire. Lebo dokážete inšpirovať. When people take responsibility for their own life, it is inspiring. Keď si ľudia preberú zodpovednosť za svoj vlastný život, tak je to inšpiratívne. And when the young ones look at us, they expect that we did something with our life, not just minimize pain and maximize pleasure. Keď naše deti na nás dívajú, tak očakávajú, že niečo so svojím životom urobíme. Že nebudeme len pracovať na tom, aby sme minimalizovali bolesť a maximalizovali potešenie. Most young men and women are not inspired by their parents. Veľa mladých ľudí nie je veľmi inšpirovanými svojimi rodičmi. They look for inspiration. Hľadajú inšpiráciu. They look for Kyrios. Hľadajú Kyrios. That's what we teach here. A toto tu učíme. I think I said enough. Musel. Any questions? Tak, to by sa zdá, že povedal dosť, ale rád by počul vaše otázky, ak nejaké máte. Môžete sa pýtať čokoľvek. Že ja som sa zamyslela tento týždeň na takú vecu, že mám pocit, že veľa mladých mužov sú vlastne v tej puberte, majú niekde medzi 15 a 18, duševne, aj keď ich fyzický vek je 40-30. A že títo mladí muži nemajú vlastné rodiny, nemajú stále partnerky, nemajú deti, ale sú lídri a vlastne vedú nejaké týmy pracovné. A že veľmi tam cítim to, že sú ako aj ešte mladší, malé deti, ja to chcem, ja to musím mať. Len, že nepýtaš sa, len to tak zdieľaš, hej? A to je taká otázka, že keď to vnímam vo svojom okolí, začínam sama od seba, ako môžem voči nim sama od seba pristúpiť, keď to vidím, že sa správajú ako malé deti.
Danka has a question because she is observing, you know, her life, and she meets different men aged 30 to 40 who are so-called leaders, but as if they were teenagers or even younger. And she was wondering what she can do. She knows she needs to start from herself. She cannot change them, but what can she do about that? Become a different kind of leader. Możesz ty być innym druhom líderky, ako sú oni. Become a leader that helps people to be their own leaders. Môžeš byť líderkou, ktorá pomáha ľuďom, aby boli svojimi vlastnými lídrami. They do what they can. Tí iní, o ktorých hovoríš, robia, čo môžu robiť. Are you doing what you can? Robíš ty, čo môžeš, čo sa dá. That's what you can do. Čiže len to sa dá robiť, čo môžeš. Do it differently. Tak ti odporúča, rob to inak. Inspire us to do it differently. Môžeš ich aj inšpirovať, že to uvidia, že sa to dá aj inak. Free market of ideas. Lebo je tu vlastne slobodný trh tých nápadov. Put something different in the marketplace of ideas. Môžeš tam priniesť na ten trh nápadov niečo iné. Freedom. Sloboda. Free market also of ideas. Ten slobodný trh sa týka aj myšlienok, nápadov. Show us another way. Môžeš nám ukázať iný štýl. No point telling them they're wrong. They do the best they can. Čiže nemá zmysel im hovoriť, že sa mýlia, alebo že robia to zle, lebo robia, čo vedia. But very often when people fail to be their own leaders, they try to compensate by leading others. Veľmi často je to tak, že ľudia, ktorí zlyhávajú v tom seba líderstve, tak sa snažia to vykompenzovať, že chcú byť lídrami iných. And sometimes they succeed externally. Niekedy aj navonok úspejú. And after a while you can see that babies. A po nejakej dobe vidíš, že to sú také bábätká. Cannot hide. Nevedia to už ukryť. We had a baby, a big baby, president of the United States for 4 years, and he has all the following because he's empty and people find emptiness attractive. It's on display. What can we do? Kill him. Just do it differently. Mali sme, v Amerike bol taký líder, ktorý bol naozaj bábätko a priťahoval veľa ľudí, lebo taká prázdnota niekedy priťahuje ľudí. A čo sa dalo robiť? No, nedalo sa nič robiť, len to vydržať. And east of the border, we've got a very small man. Na východ od hraníc máme tiež nejakého malého muža. Short. Nízky je. You want to be big? Chcel by byť veľký. He's short. Je nízky. So he tries to be big. Snaží sa byť veľký. A teenager. Je ako tínedžer. So we have a war in Ukraine because the small man wants to be big. Tak máme vojnu na Ukrajine, lebo ten malý muž chce byť veľký. He doesn't like to be so small. Nepáči sa mu, že je taký malý. We don't blame him. Neviním ho, But what a way to compensate, to try to be Peter the Great. ale je to teda dosť strašný spôsob, ako si kompenzuje, že nevie byť Petrom Veľkým. You had enough big babies in Slovakia too. Aj na Slovensku ste mali pár veľkých bábetiek. We don't go into politics here. Že vraj nechodí do politiky. Just watch the news. Iba je taký fanúšik Just práv. do it differently. Čiže rob to, Danka, inak. Everything else is war. Všetko ostatné je vojna. There's too many wars already. Už je príliš veľa vojen na svete. And we are free here. Už sme slobodní. It's still a free country. Je to slobodná krajina. People are whinging and complaining. I think it's a free country. I've been around. Ľudia sa sťažujú, ale podľa mňa máme tu slobodu a viem to porovnať už. I think everybody has a fair chance in Slovakia. Podľa mňa na Slovensku každý má nejakú féru šancu. Nothing to complain about. Nemáme sa na to sťažovať. Just do it differently. Len to treba robiť inak. Mne veľmi pomohlo, keď povedal každý rok, čo vie, že vidieť to, ako to má
A vlastne, keď akceptujem jeho, akceptujem aj seba. So what helped me was when you said people are doing what they can. And when It's not completely true nie je to úplne pravda, because they do a combination of what they can and what they choose. lebo robia kombináciu toho, čo vedia a z toho, čo si zvolia. I never say I did the best I could. Ja napríklad nehovorím o sebe, že urobil som najlepšie, ako som vedel. I always suspect I could have done better. Vždy mám také podozrenie, že som mohol ešte lepšie urobiť. I don't feel guilty about it. I just try to do it better. Necítim sa za to previnilo, len sa snažím robiť na budúce lepšie. So it's not completely true. They do what they can. They do what they can plus what they choose to do. Čiže je to tak, že ľudia robia kombináciu toho, čo vedia, plus toho, čo si zvolia. Because there's a problem in always saying I did what I could. Je taký problém v tom, keď by sme stále len hovorili, urobil som najlepšie, ako som vedel. What could I do? I did the best I could. Čo už môžem robiť? To som urobil najlepšie, ako som vedel. I don't think so. Ja si to nemyslím. I always check myself up. I always can find something I could do better. Vždy sa tak skontrolujem a vždy nájdem niečo, čo môžem na budúce zlepšiť. But my morality, my consciousness is a part of who I am. Moja morálka a moje svedomie je súčasť toho, kto som. So in the end, yes, it is what I could do because I did not want to look at myself. So without looking at myself, that's what I could do. Čiže áno, je to z časti tak, že urobil som, čo som vedel, ale súčasťou toho bolo, že som nepozrel na seba a neurobil som niečo lepšie, čo by som ináč mohol urobiť, keby som sa na seba pozrel. It's like saying, I'm dehydrated. Je to ako by som povedal, že som dehydratovaný. I'm thirsty, I don't have enough liquid in me. What do you expect of me? Že čo odo mňa očakávaš, keď som smedný? I do what I could as a dehydrated man. Urobil som, čo som vedel, ako dehydratovaný. I can fix it. Ale vlastne nemusím byť dehydratovaný. Drink. Môžem sa napiť. Then I can do things differently. A potom môžem robiť veci inak. So we do what we can plus what we choose to do. Takže robíme, čo vieme, plus čo si vyberáme. You don't have to agree with me at all. Nemusíte s Jehudom súhlasiť. You're welcome to have a comment. Môžete mať aj komentár taký, že nie so všetkým súhlasíte, hej? Enrich me. Môžete ho obohatiť. Surprise me. Môžete ho prekvapiť. Že keď človek má potrebu sťažovať, tak nech si predstaví, že napríklad sťažujem sa na dieťa, tak si predstavím, že by som to dieťa nemala. Alebo že sa sťažujem na prácu, tak si predstavím, že by som tú prácu nemala. Vtedy sa človek tak spamätá, že napriek tomu, že nejaké ťažké chvíle sú, takže v konečnom dôsledku je aj tak rád, že je to tak, ako to je, lebo by to určite mohlo byť aj horšie. A vtedy človek prestane rozmýšľať nad tým, že ho to nejak extra trápi, lebo vie, že kým je to v tejto rovine, tak je to stále ešte dobre. So, Katka heard some time ago a good idea that if you are complaining about something, you should imagine that you don't have this thing. For example, if you are complaining about a job, imagine you don't have it, and then you realize there's nothing to complain about because it's still okay. I don't know how this. Neviem sa vyjadriť. I admire all the warriors of freedom that humanity had. Že vlastne obdivujem všetkých bojovníkov za slobodu, ktorých sme mali ako ľudstvo. I admire all the reformers who try to improve conditions for people. Tiež obdivujem tých reformátorov, ktorí sa snažia vylepšiť podmienky pre ľudí. I feel a part of that. Cítim sa súčasť toho. Looking critically at life doesn't mean just to complain. Že dívať sa kriticky na život nemusí vždy znamenať, že sa sťažujem. But to see clearly.
what is not okay can be very useful. Vidieť tak jasne niečo, čo nie je v poriadku, môže byť nápomocné. And sometimes people don't have it. Niekedy to ľudia nemajú asi, že sa nedívajú na seba alebo na veci kriticky. Because we are not born perfect people. Je, že nemáme vždy ako dokonalé podmienky. Napríklad nerodíme sa dokonalým ľuďom. And we need perfect parents, but we don't have them. Pritom potrebujeme tých dokonalých rodičov, ale nemáme ich. And nobody has a perfect educational system, especially not in Slovakia. But we need a better education system. We don't have it. Alebo nemáme dokonalý systém vzdelávania na Slovensku, ale zároveň potrebujeme zlepšiť ten systém. And it takes some money to make money, Treba peniaz na to, aby sme mali viac peňazí, or at least capacity to earn money. alebo treba mať kapacitu zarábať, ak chceme mať peniaze. Not everybody has it. Nie každý má takúto kapacitu. 40% of youth in China now are chronically unemployed. Is it their fault? 40% mladých ľudí v Číne je nezamestnaných. Neviem, či to je ich chyba. No, I think there's a lot to complain about. Čiže myslím si, že vo svete je dosť vecí, na ktoré sa môžeme sťažovať. The question is what we do about it. Ale otázka znie, čo s tým spravíme. Humanity is not made of perfect members. Že ľudstvo nie je postavené, neskladá sa z nejakých dokonalých ľudí. And we are dependent on each other. A jeden na druhom sme závislí. As children, it's obvious they're dependent on adults, but adults are also dependent on others. Deti samozrejme, že závisia na nás dospelých, ale aj dospelí závisia na iných dospelých. And things are not perfect. A veci nie sú dokonalé. And we can imagine things being better. Čiže potom si vieme predstaviť, že veci môžu byť aj lepšie. And this imagination that things can be better, that's what is driving humanity to develop. I'm not against it. Podľa mňa tá predstava, že niečo môžeme urobiť lepšie, nás ženie dopredu ako ľudstvo, že to potrebujeme, hej? The healthy human soul is a developing human soul. Tá zdravá ľudská duša je taká, ktorá sa rozvíja, Is a striving human soul. taká, ktorá sa usiluje o rozvoj, Is a self-challenging human soul. taká duša, ktorá sama sebe dáva výzvy. A sick human soul is a stagnating human soul that accepts everything as it is. A tá nezdravá ľudská duša je stagnujúca, ktorá len proste príjma, že takto to je a nič s tým nespravím. I think we were born to change the world, not to accept it as it is. Čiže ja si myslím, že sme sa narodili preto, aby sme menili svet a nie, aby sme ho prijímali taký, aký je. I have so much gratitude for people who change the world to the better. A mám veľa vďačností za ľudí, ktorí menili svet na to, aby bol lepším miestom. And I want to join them. Chcem sa k ním pridať. And I want to inspire other people to join us. A chcem aj inšpirovať iných, aby sa k ním pridali. Maybe I sound like John Lennon. John Lennon. Maybe I sound like John Lennon. Možno zniem ako John Lennon. You know John Lennon? Poznáte ho. Imagine all the people. Yeah? But if I sound like John Lennon, I'm very proud of it. Tak ak zniem ako John Lennon, som hrdý na seba. He's my hero. Je to môj hrdina. We have good human life because of people like him. Máme dobrý život aj vďaka ľuďom, ako bol on. And he complained a lot. Veľa sa sťažoval. He came to America in the middle of the Vietnam War, complaining to everybody. And he had a platform. They killed him eventually. Proste prostred vietnamskej vojny išiel do Ameriky a sťažoval sa a nakoniec ho zabili. I'm a idealist. Som idealista. I'm too old to change it. Už som príliš starý, aby som to menil. But you can be constructive, critical thinker, or destructive. Ale dá sa byť takým konštruktívnym mysliteľom alebo deštruktívnym mysliteľom. Anyway, I don't know if I answer your question, but that's what I had to say.